oslaviť inokedy. Ty si jej darovala tie pomôcky na hodiny výtvarnej, nie? A ja sa jej chcem zavďačiť tak, že ju pozvem na tú večeru. Tak dobre. Choďte len vy dve. V trojici to oslávime inokedy. Tu Romina. Nechajte mi odkaz, ozvem sa vám. Romina, chcel som vedieť, ako sa máš. A či nechceš, aby sme sa stretli u vás doma? Ak mi nezavoláš, asi ma už nechceš vidieť. Maj sa. Ahoj, to som ja. Škoda, že neberieš. Zavolaj mi, keď budeš môcť. Chcem ti toho strašne veľa povedať. Ďakujem ti, Bože. Ďakujem ti za tento úžasný deň. Mama, ocko, viem, že tam hore v nebíčku ste aj vy takí šťastní ako ja. Možno ste mi iňakýho poslali vy, aby som spoznala lásku. Viem, že ste sa veľmi ľúbili a dúfam, že to isté zažijem aj ja. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Makarena a Paloma sa budú pri tej večeri ohromne zabávať. Mali ste 2 nové odkazy. Ten somár Emiliano a bláznivá Paloma. A od Hermana nič. Paloma, počkaj. Zase sa ti podarilo zaspať? Áno. Včera som ti volala, ale nebrala si. Chcela som ti povedať, že od včera chodím s iňakým. Čo? Počula si. Iňaký o tom hovorí, kade chodí. Chce to vykričať do celého sveta. Včera sme stretli aj Emiliana a bolo to prvé, čo mu povedal. To je milé. Celý Real de Monte o tom vie, len ja sa to dozviem ako posledná, tak to ti ďakujem. Hovorím, že som ti volala. Áno, ale až niekedy v noci. Fakt milé. Počuj, Romina, nehnevaj sa na mňa. Prosím ťa, dobre, máš pravdu. Mala si to vedieť ako prvá, ale ja som bola taká vzrušená, že som vôbec nerozmýšľala. Vieš čo? Ty si pekná kamarátka. Ak si nepamätáš, to ja som ťa priviedla na oslavu, kde ste sa spoznali. To ja som ti hovorila, aby si sa prestala báť a začala s ním chodiť. Romina, prosím, už sa nehnevaj, mrzí ma to, dobre? Prepáč. Nie, a musím ti povedať, že ak považuješ za dobrý nápad, že do toho baru pôjdeš s cetou, tak si mimo. A pripadá mi trápne, že tam chce ísť aj mama. Vážne je to od veci. Romina! Señorita Macarena. Señorita. Och, to je zvláštne, že ste ešte o takomto čase v posteli. Vždy predsa vstávate tak skoro. Necítim sa dobre, Rufi. Chcete, aby som vám zavolala doktora? Nie, to bude asi kvôli tým novým liekom. Povedal mi, že sú to tie najlepšie lieky, aké dostať. Určite to bude tak. Určite. Teraz si chvíľu poležím v posteli, aby som bola večer vo forme. Espinejrová Anna, 9. Rodriguezová Aurora, 9. Carmonová Eloiza, 8. Liliana Martinezová. Tu. Máš 8,5. Veľmi dobre. Espinosa de los Monteros Paloma, 10. Blahoželám, tvoja práca bola najlepšia.
Ďakujem pekne. Romerová Alejandra, 8. Chimenezová Piláš, 9. Mondragonová Romina, 0. 0? Čo sa smejete? Nemala si ani jedinú správnu odpoveď. Ani jednu. Zrejme nedosiahneš požadovaný priemer, preto budeš musieť robiť repar. Liliana, prestaň. Ticho, pokračujem. Liliana, dosť ticho. Neboj sa. Ak chceš, doučím ťa, aby si to urobila. A budeš mať čas. Aj čas, aj trpezlivosť. Dúfam, že hovoríš pravdu. Alebo keď máš teraz priateľa, tak na mňa ti čas neostane. Nevymýšľaj, Romina. Na teba si nájdem vždy čas. A aby bolo jasné, nás dve nikdy žiaden muž nerozdelí. Prisáš? Prisahám. Navždy, kamarátky. Ahoj. Diana, ahoj, ako sa máš? Som v Pomikove, preto som tu. Netuším, čo sa deje. Stalo sa niečo medzi Emilianom a Rominou. O ničom neviem, prečo sa pýtaš? Lebo včera sa Emiliano vrátil domov veľmi skoro, zamkol sa v izbe a vôbec nechcel večerať. Tak som si myslela, že sa niečo stalo s Rominou. Teraz si uvedomujem, že sa Emiliano včera za Rominou nezastavil. Napadlo mi, že má asi veľa práce a kvôli tomu neprišiel. Kvôli tomu to nebolo. Čo sa len mohlo stať? Neviem. Buď taká dobrá, zisti to áno. Lebo vieš, môj syn je taký tajnostkár, veď je to muž. Ale dievčatá sú iné, tie sa mamám zverujú zo všetkých. Všetky nie sú také, Diana. Prepáč, ale ak mi Romina sama nič nepovie, ja sa jej pýtať nebudem. Chcem rešpektovať jej súkromie. Dobre, Kamila, ako chceš. Tak nič, idem. Vieš, máme ísť na kávu s tým Solorzanom. Zajdeme do centra, lebo kvôli tomu festivalu je tu kopa turistov a zaujímavých ľudí. Maj sa. Príjemnú zábavu. Aké nádherné kvety. Nehovor mi, že máš nejakého ctiteľa. Ale nie, pravda, že nie. Tie kvety mi poslal tvoj... Môj manžel. A prečo ti ich poslal? Ako poďakovanie za rady, čo som mu dala v súvislosti s tou novou kolekciou keramiky. O tej predsa vieš. Jasné. Ty predsa vieš, že tvoj manžel vie, čo sa patrí. Je milý a pozorný. Áno, on je pozorný. Tu máš. Tak pán moja. Maj sa. Pekný deň. Okamžite ma prepojte k môjmu manželovi. Mrzí ma to, seniora, ale senior Sainz odišiel do továrne a tam nie je signál. Vráti sa až večer. Mám mu odozdať nejaký odkaz? Nie, nič mu nehovorte. Som náramne zvedavá, ako mi to vysvetlíš, Rafaelito. Ahoj, teta, som doma. Zle sa cítiš? Nie, neboj sa, láska moja. Iba som si na chvíľu ľahla. Obyčajne chodievam spať skoro, ale dnes budeme hore dlho do noci. A tak som si na chvíľočku zdriemla. Vystrašila si ma. Nevieš, či už volala seniora Riosová? Pôjde s nami? Áno, už sme sa dohodli. Máme sa s ňou stretnúť o 7:45. Ale Romine sa veľmi nepáči predstava, že by jej mama išla do toho baru s nami. Ale nehovor. Kamila bola tou predstavou priam nadšená. No, dobre. A je to hotové. Poď, vyskúšaj si ich. Či sa ti budú páčiť. A či si ich dnes večer oblečil? Inšpiroval ma jeden časopis.